jej život. Takže ja ti dám vedieť na budúci týždeň, dobre? Teraz. O 2 hodiny mám schôdku s konkurenciou. Na hlave mám tak, je synonymum úspechu. Máme sľúbené 2 sány. Vieš, že si najlepšia agentka. Vystúpte z auta, prosím. Jedno krivé obvinenie. Ja neobchodujem s drogami. Však všetko zmení. Niekto ťa chce zničiť. Teba a celú firmu. Televízia stopla projekt. Všetko je v ťahu. Ja som nevinná, niekto to na mňa našiel, taká je pravda. Premiéra poľského seriálu Druhá šanca. Od stredy do piatka podvečer na Jednotke.